Aké máte dojmy z tohto kongresu? Bolo to úplne super. Ja som na takomto kongrese úplne prvýkrát, takže ja som nadšená. Sice nemám s čím porovnávať, ale Gigi nastavila latku veľmi vysoko, takže myslím si, že sa už teraz teším na to, čo bude na budúce. Čo bolo pre vás to najkrajšie, alebo čo by ste tak vyzdvihli z tohto kongresu? Ja milujem sa vzdelávať, takže pre mňa tie informácie, ktoré som tu dostala, boli to najviac, čo som mohla. Ale samozrejme aj tie možnosti spoznávania zámku a wellness bolo skvelé. Spoznali ste sa s novými kolegyňami a vymenili ste si možno nejaké inšpirácie? Tým, že ja som vlastne tiež nováčik v Gigi, a tak ja som sem prišla úplne mierne stratená, ale som sa tu spoznala s super ľuďmi, takže ja som nadšená.